Ale nestačí také pri deningu, by sa aj povenovať, vieš, a ona to už skočí. Lepšie, lebo skákala to do kvíku. Nie som odborník, ale vidím, že to je. Však jasné. Teraz si napísať foťa. Áno, Pavlíka ide. Teraz sa nesmiem natočiť. Poď, lebo sa mi mobil vidí. Zásuvky si tu není nič. Je to teraz veľký zásuvky. Dobre teraz. Krajšie. Dobre, super. Poď si tam fotiť, beží, beží. Však som ti... Vedľa. Ona nevie, o čo ide. Ona nie je športový, založený tu. Už nemusíš fotiť. Šetri to, ešte pôjde Klavlíka. Skočí a ide, jak treba robaš dopredu. Čakaj. Bude vidieť. Postraž ma, hej? Na pivo.